Zdravím vás, milí diváci. Vítajte pri našej novej epizóde. Dnes tu máme rozhovor a diskusiu s Davidom Ickeom. David Icke je anglický spisovateľ, verejný rečník a bývalý futbalový hráč a športový hlásateľ. Pán Icke je tiež dobre známy vo sfére konšpiračných teórií. David napísal 23 kníh a má viac ako 100 miliónov sledovateľov. David tvrdí, že existuje interdimenzionálna rasa plazích bytostí, archontov, ktorí sa zmocnili Zeme. Ďalej, geneticky modifikovaní ľudia, archonti, majú stopy reptiliánov, ktorí vedia meniť podobu, babylonské bratstvo, ilumináti alebo elita. Manipulujú udalosti, aby držali ľudí v strachu, aby sa archonti mohli živiť výslednou negatívnou energiou. Vidí, že jediný spôsob, ako poraziť takýto archonský vplyv, je, aby sa ľudia prebudili k pravde a naplnili svoje srdcia láskou. Vítajte, pán Icke. Veľmi pekne ďakujem. Áno, ďakujem, David, že ste prijali toto pozvanie. A poďme rovno na otázky. Takže prvá je, spomínate si, ako ste sa zapojili do skúmania všetkých týchto tzv. Konšpiračných teórií? A čo presne vás zaujalo? Čo vás poháňalo? A povedzte nám, ako ste začínali. Bol som, ako ste povedali, futbalista a artritrida ukončila moju kariéru. A potom som šiel do žurnalistiky a novín a rádia a potom do televízie. Stal som sa spravodajským a neskôr športovým moderátorom BBC. Potom som sa začal zaujímať o to, čo robíme životnému prostrediu. Nehovorím o dnešnom zasadnutí o globálnom oteplovaní, spôsobeným ľudskou činnosťou. Len som videl, ako sa miesta, ktoré som ako dieťa miloval, ničia a betonujú. Zapojil som sa teda do Strany zelených a veľmi rýchlo som sa stal národným hovorcom Strany zelených. Hoci na podiv, nikdy som to nemal v úmysle. A potom v roku 1989, keď sme vtedy mali prvý slušný, dobrý volebný výsledok zo Stranou zelených, začal som sa orientovať na iné spôsoby videnia sveta. Pretože kedykoľvek som bol v izbe sám, zdalo sa mi, že nie som sám, že tam je niekto. A toto sa dialo počas roka 1989 až do roku 1990. Skratke, nakoniec som sa stretol s profesionálnou senzibilkou. Nepovedal som jej, čo sa deje, ale chcel som vedieť, či uvidí to, čo som okolo seba cítil posledný rok. Potom prešla do toho paranormálneho stavu a povedala mi, čo bolo pre mňa v tom čase, v marci 1990, niečo nezvyčajné. Že mám výjsť na svetovú scénu a odhaliť veľké tajomstvá a mnoho ďalších vecí, ktoré sa všetky stali. A že budem čeliť obrovskému odporu. Ale v úvodzovkách, oni ma vždy budú chrániť. A tak od chvíle, keď som ju stretol, sa môj život stal každodennou cestou kráčania za osobnými skúsenosťami, ľuďmi, dokumentami, informátormi, rôznymi, nekonečne odlišnými zdrojmi informácií, cestou plnou synchronicity. V prvom rade to pre mňa v prvých rokoch predstavovalo obraz toho, že ľudia, o ktorých si myslíme, že riadia svet, prezidenti, premiéri, politici, to v skutočnosti nerobia. Skutoční kontrolóri sú v tieni za nimi. A je to koordinované a trvá to už veľmi dlho. A potom asi v roku 1996, keď som cestoval po Amerike, som sa tomu opäť začal venovať. Synchronicita informácií, ktoré ku mne prichádzali, v skutočnosti, že za tým, čo nazývame globálnym kultom, sieťou tajných spolkov, ktoré skutočne smerujú svet k tejto čoraz zreteľnejšej globálnej dystópii, je v skutočnosti neľudská sila. A to je to, na čo som sa zameral po dobu niekoľkých rokov. A potom, tesne po prelome tisícročí, som mal tento ohromujúci pocit,
že táto realita, ktorú nazývame ľudskou, je v skutočnosti simulácia. Je to simulácia virtuálnej reality, ktorá je v princípe rovnaká ako hra vo virtuálnej realite. Ale v skutočnosti je technologicky oveľa pokročilejšia. A v tom čase, keď som sa začal pozerať okolo seba a premýšľať, že dobre, cítim, že toto je simulácia a že limitom simulácie na tejto úrovni, pretože existujú aj iné, je rýchlosť svetla. Takže myslí si toto ešte aj niekto iný? A v tom čase som našiel len jednu ďalšiu osobu. Bol to profesor na Oxfordskej univerzite Nick Bostrom, ktorý predpokladal, že by toto mohla byť simulácia, ale jeho pohľad na vec bol iný ako môj. S odstupom rokov sa však stalo, že čoraz viac mainstreamových vedcov začalo dochádzať k záveru, že v skutočnosti, ak sa vydáte cestou tzv. Simulačnej hypotézy, potom tieto veľké tajomstvá života a reality, ktoré nemôže zodpovedať oficiálna verzia reality, dokáže zodpovedať simulačná verzia. A v skutočnosti, hneď za vodou, kde žijem na malom ostrove pri južnom pobreží Anglicka, v Portsmouth, kde premávajú naše trajekty, na Portsmouthskej univerzite pôsobil profesor fyziky, akadémik fyziky, o ktorom sa píše vo všetkých novinách v Británii. Pretože povedal, že jeho experimenty, jeho štúdie ho priviedli k presvedčeniu, že toto je vlastne simulácia a je založená na informáciách, čo je presne to, čo hovorím od prelomu tisícročia. A zaujímavé je, že v apríli 2021, 20 rokov potom, čo som začal hovoriť o stimulácii, bol v Scientific American, mainstreamovom vedeckom časopise v Amerike, článok, v ktorom istý akademik povedal, že dospel k záveru, že toto je simulácia a limit simulácie je rýchlosť svetla. A preto sa rýchlosť svetla javí ako najvyššia rýchlosť. V skutočnosti nie je, ale zdá sa, že je, ak sa na to pozriete z určitého uhla. Takže to, čomu sa venujem celé tie roky od 90. rokov, je skúmanie tohto obrovského, rozsiahleho spektra informácií a tém a skladanie kúskov do celku. A samozrejme za tie roky som sa stretol s obrovským posmechom za to, čo som povedal. Ale teraz sa už ani zďaleka tak nesmejú. No stále ešte sú ľudia, ktorí nevedia, čo hovorím, alebo nevedia nič o svete, ale kvôli tomu, čo sa stalo vo svete, pokiaľ ide o spôsob, akým sa spoločnosť zmenila, o čom som hovoril, že príde, a tiež o tom, ako z hľadiska simulácie a dokonca aj neľudskej sily ľudia vo väčšom a väčšom počte pozreli na svet a uvedomili si, že to, čo sa deje, je vlastne protiľudská agenda. Snažia sa ovládnuť a kontrolovať všetky základné mechanizmy prežitia ľudí. Chcú kontrolovať jedlo a zásobovanie potravinami, chcú ovládať vodu, chcú ovládať dokonca aj vzduch, rozhodne chcú ovládať atmosféru, s ktorou manipulujú a chcú kontrolovať zdroje energie. A celý podvod s antropogénnymi klimatickými zmenami má vytvoriť zámienku na zničenie zásob energie, ktoré teraz máme, na to, aby výrazne znížili množstvo energie, ktorá je ľudstvu dostupná. Takže je to pre mňa ohromná cesta. Teraz to už robím 34. rok. A odhalilo mi to svet, o ktorom by som si v roku 1990 nikdy nepomyslel, že by mohol existovať.
Wow, tak to je fascinujúce. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste nám rozpovedali o vašej životnej ceste. A teda nasledujúca otázka znie, ako vidíte svoje poslanie dnes? No, tak ako to aj vždy bolo. Teda skúmať, čo sa deje, a nemať, a to je životne dôležité, nemať žiadne hranice. Pretože sa pozerám na to, čomu sa dnes hovorí alternatívne médiá. A keď som začínal, neboli žiadne alternatívne médiá. Neexistovali. Sledoval som, ako sa objavili. Sledoval som, ako rástli. A to, že narastajú, je pre mňa veľkým povzbudením, pretože to znamená, že čoraz viac ľudí si začína uvedomovať aspoň niektoré úrovne tejto kritickej situácie ľudstva. Ale majú tendenciu sústreďovať sa na 5 zmyslových úrovní všetkého na svete. Viete, ľudia v prevažnej miere vnímajú realitu prostredníctvom 5 zmyslov, čo je len malá, drobná škvrnka reality, ktorú prežívame. A je to z 2 dôvodov. Prvým je, že veľa ľudí je rovnako ako populácia zameraná na hmotu. Ak to nemôžem vidieť, dotknúť sa toho, počuť to, ochutnať to, tak to neexistuje. A ďalším aspektom je, že tí, ktorí aj vidia, že 5 zmyslov je len časťou toho, si myslia, že ak sa vydám cestou, ktorú by ľudia vnímali ako cestu, ktorá je úplne mimo, možno stratím nasledovníkov alebo dôveryhodnosť, ktorú mám teraz. A to, čo sa mi stalo, pretože môj život bol takou skúsenosťou synchronicity od samého začiatku, keď sa pozriem späť, je, že som v roku 1990, 1991 a najmä od roku 1991 prešiel obrovskými úrovňami výsmechu verejnosti, pretože som bol známou osobou kvôli mojej práci v hlavnej národnej televízii v Británii. A tento obrovský výsmech ma oslobodil. Viete, používam takú frázu, že život vám často dáva tie najväčšie dary pod dokonalou maskou vašej najhoršej nočnej mory. A to rozhodne platilo aj v prípade toho posmechu, pretože ma to zbavilo strachu, v ktorom žije väčšina ľudí, ktorým je strach z toho, čo si myslia ostatní ľudia a strach z toho, ako ich vidia ostatní. A vtedy som ešte nevedel, že v nasledujúcich rokoch budem hovoriť o mimoriadne bizarných veciach. V porovnaní s tým, čo je vnímané ako normálny bežný život. Ak by som mal stále obavy z toho, ako ma vidia ostatní ľudia, potom by bola veľká šanca, že by som sa začal upravovať a premýšľať, že tak toto si myslím, že sa deje, ale nemôžem to povedať. Pretože si budú myslieť, že som blázon. Nemám taký filter. Nemám autocenzúru, pretože mi nezáleží na tom, čo si ľudia o mne myslia. Záleží mi na tom, čo sa deje a na odhaľovaní toho, čo sa deje. To je všetko, na čo sa skutočne sústreďujem. Teda idem hĺbšie a hĺbšie do králičej nory. Vyšla mi kniha s názvom Ilúzia, ktorá siaha veľmi hlboko do králičej nory. A je plná, zdalo by sa, bizarných vecí. Ale v skutočnosti veda, prinajmenšom špičková veda, mainstreamová veda spí, ale špičková veda si odškrtáva veci, o ktorých som písal, a vysvetlil z hľadiska fungovania reality. A začínajú čoraz viac vidieť, povedzme, vedecké vysvetlenia toho,
že to, čo hovorím, by mohlo byť skutočne tak. Ale to, čo sa ukázalo, prečo som získal čoraz väčšiu dôveryhodnosť a čoraz viac ľudí sa pozerá na moju prácu, je preto, že sa ukázalo, že je to pravda. Dokonca aj tie najbizarnejšie veci sa teraz potvrdzujú stále viac a viac. Takže teraz vstupujeme do fantastického obdobia, v ktorom budeme chápať realitu, osobnú identitu, kto sme, kde sme, spôsobom, ktorý sme nikdy predtým nevideli. Určite nie v známej histórii ľudstva. A teda mojou úlohou je neustále to odhalovať a odkrývať. Odkrývať a hovoriť o tom, pretože ja sa nesnažím nikoho presvedčiť, že je to pravda. Ak platí to, čo hovorím, ukážu to udalosti a to, čo sa stane. Takže posledná vec, ktorú tento svet potrebuje, je, aby sa zázraz niekto postavil a povedal: ja mám všetky odpovede, mňa musíte počúvať. Pretože takýmito ľuďmi sme zaplavení a sme nimi zaplavení počas celej histórie ľudstva. Chcem tým povedať, že tu je úplne nový pohľad na svet, život, svetové udalosti. A vy si s tým urobte, čo chcete. A to je všetko, čo robím. A je to veľmi účinné, najmä v posledných rokoch. Áno, ďakujem vám, David. A ďakujem vám za všetko vaše úsilie a všetky informácie, ktoré počas všetkých týchto rokov zverejňujete. Myslím, že toto posolstvo oslovilo veľa ľudí a ďakujem vám aj za vašu odvahu odovzdať ho. A viete, že v rámci projektu Kaleidoskop faktov skúmame tému ľudských obetí a vieme, že aj vy ste túto problematiku podrobne skúmali. Preto by som veľmi ocenil, keby ste sa s našimi divákmi podelili o to, čo sa vám podarilo odhaliť. A prvá otázka v tomto smere znie následovne. V rámci vašich výskumných aktivít, čo ste zistili o histórii ľudských obetí a kanibalizmu? A prečo ste sa vôbec rozhodli skúmať túto tému? Informácie o tejto téme získavam zo všetkých strán. A rovnako to bolo aj s ľudskými obeťami a tým, čo nazývame satanizmus. Prišlo to do môjho života, do môjho výskumu a potom bum. Prichádzalo to zo všetkých strán. A to, čo robím, je, že beriem zdanlivo nesúvisiace situácie, nesúvisiace informácie a vytváram z nich obraz, celok. Takže nedá sa hovoriť o ľudských obetách bez toho, aby ste hovorili o neľudskom prvku. Nedá sa o tom hovoriť bez toho, aby ste hovorili o realite a o tom, ako to naozaj funguje a prečo žijeme v simulácii a čo vytvorilo túto simuláciu. Všetky tieto body sa musia spojiť, aby sme skutočne vysvetlili ľudské obety. Ako sa môj výskum rozvíjal, začalo mi to byť jasné. Ale nie len, že je táto realita manipulovaná z neviditeľného sveta, neľudskou silou, neľudskou rasou, druhom, čímkoľvek. Vlastne je to viacero druhov. Ale tieto neľudské entity sa živia ľudskou energiou. Je to však specifický druh energie. Je to nízkovibračná, emocionálna a myšlienková mentálna energia. A toto je mainstreamová veda. Za každým, keď cítime emóciu alebo máme myšlienku, vyžarujeme frekvencie. A povaha frekvencie súvisí s povahou myšlienky. Takže strach, ktorý je veľkým kontrolným mechanizmom ľudskej populácie a odnože strachu ako úzkosť, depresia, odpor, ľútosť, nenávisť, všetky tieto veci
Sú to nízke, pomalé frekvencie. Zatiaľ čo radosť a láska sú vysoké frekvencie. A tak je povaha tejto neľudskej sily, ktorá pôsobí tesne mimo skrytého, skôr mimo scény v skrytom. A len aby bolo jasné, pretože táto skutočnosť by mala byť oznámená všetkým deťom v čo najskoršom veku, keď to dokážu pochopiť. A teda, že keď sa pozeráme očami, alebo si myslíme, že sa pozeráme, nevidíme všetko, čo existuje v priestore, na ktorý sa pozeráme. To, čo vidíme, je úzke, smiešne úzke pásmo frekvencie nazývané viditeľné svetlo. Pozrime sa na to z perspektívy. Pretože keď hovoríte o neviditeľnom, ľudia hovoria, no a kde je teda to neviditeľné? Veď ja vidím všetko, čo sa dá vidieť. No v skutočnosti to tak nie je. Takmer nič nevidíte. Podľa mainstreamovej vedy tvorí elektromagnetické spektrum, ktoré je v podstate našou realitou, našou prežívanou realitou, iba 0,005% toho, čo existuje vo vesmíre z hľadiska energie vo všetkých jej formách. A viditeľné svetlo, ktoré je jediným pásmom frekvencie, ktoré môžeme vidieť, pokiaľ nemáte extrasenzorické schopnosti. Jediné pásmo frekvencie, ktoré môžeme vidieť našim zrakovým zmyslom, je viditeľné svetlo, a to je zlomok z 0,005%. Ľudia teda v podstate nevidia nič, len toto úzke frekvenčné pásmo. Takže myšlienka, že existujú entity pôsobiace mimo tohto pásma, ktoré manipulujú s našou realitou v rámci tohto pásma prostredníctvom globálneho kultu, nie je vôbec pritiahnuté za vlasy, ak povieme, že je toto najmenej, keď si uvedomíme, aké úzke pásmo v skutočnosti vôbec dokážeme vidieť. Takže tieto entity sa svojou povahou, túžbou ovládať, túžbou vnúcovať, túžbou manipulovať, nachádzajú v nízkofrekvenčnom pásme. Pretože ak by boli v stave vysokej frekvencie, v stave rozšíreného vedomia, nič z toho by nechceli robiť. Sú to psychopati, čo je stav s veľmi nízkou frekvenciou. Takže ak sa chcú živiť ľudskou energiou, ľudskou emocionálnou a mentálnou energiou, potom musia manipulovať ľuďmi na to, aby vyprodukovali energiu v pásme frekvencie, ktorú môžu absorbovať. Inak ju, podobne ako rozhlasové stanice na rôznych vlnových dĺžkach, nedokážu absorbovať. Takže táto simulácia virtuálnej reality, o ktorej hovorím, a aj čoraz viac vedcov bola vytvorená na to, aby uväznila naše vnímanie reality a naše vnímanie seba samého a aby bola zmanipulovaná tak, aby ľudská populácia bola v neustálom stave strachu, úzkosti a depresie. Viete, čím viac je vojen, utrpenia a núdze, tým lepšie. Netrápi ich, prečo sa bojíme vecí, hlavne, že sa ich bojíme, pretože vtedy tú energiu vydávame. A tak nás teda musia manipulovať do týchto nízkofrekvenčných stavov. A preto je svet taký, aký je. Preto ak sa rozprávate s ľuďmi kdekoľvek na svete a spýtate sa, chcete vojnu? Povedia, že nie. Drvivá väčšina povie, že nie. Nechceme vojnu. Tak prečo ich máme jednu za druhou? Jednu za druhou. Pretože tento globálny kult, ktorý v našej realite predstavuje túto neľudskú silu, to manipuluje tak, aby sa diali. Vezmime si teda toto pozadie a vráťme sa k ľudským obetiam. Najprv som si všimol, že dávni ľudia obetovávali ľudí a v neposlednom rade deti. Má to svoj dôvod. Často to robili verejne, pretože to pre nich bolo akosi priateľné. A robilo sa to ako obeta Bohom. Moja otázka teda bola, dobre, tak kto sú títo bohovia? A potom, keď som skúmal bohatých a slávnych z tohto globálneho kultu,
z ktorých mnohí sa neustále objavujú v televízii, začal som si uvedomovať, že ich spája spoločná téma, ktorou je satanizmus a pedofilia, pretože tieto dve veci spolu súvisia. A prečo sa do toho teda zapájajú? Pretože sú to psychopati. A sú hlúpi, pretože sú to psychopati. Ale potom nebudú uctievať v úvodzovkách bohov vo svojich satanistických rituáloch, ktorí neexistujú. No nebudú. A samozrejme, vám teda začína dochádzať očividná vec. Že bohovia dávneho sveta, ktorým obetovali ľudí ako dar Bohom, sú v skutočnosti tí istí bohovia, ktorých títo ľudia dnes uctievajú v satanistických rituáloch. A rozprával som sa s ľuďmi, ktorí sa zúčastnili satanistických rituálov po celom svete a títo to potvrdili. A teda prišiel moment, kedy už ľudské obety neboli priateľné. Z verejného obetovania sa stalo tajné, ako je tomu dnes. Potom sa pozriete po svete a vidíte všetky tieto rôzne panteóny bohov, všetky tieto rôzne kultúry a prostredia majú rôzne verzie bohov. A uvedomíte si, že sú to vlastne všetko rovnakí bohovia, ako grécky panteón a podobne. Moja ďalšia otázka bola, dobre, prinášajú obety, obetné dary bohom. Ale prečo? Čo z toho bohovia majú? A potom si opäť uvedomíte, že musíte spájať jednotlivé body, aby sa vytvoril celý obraz. Ale to, čo robia v týchto rituáloch, a to je dôvod, prečo sa aj dnes riadia rovnakými rituálnymi vzormi a postupnosťami, aké boli v Babylone, v Egypte a v dávnom svete. Pretože to, čo robia, je, že vytvárajú v obeti hrôzu. Stupňujú hrôzu, aby z obete dostali maximálnu hrôzu. A táto hrôza je mimoriadne silná, nízkovibračná energia, ktorá sa dostáva von. A viete, keď je niekto napríklad v emocionálnom stave, môžete vidieť na reči jeho tela, aký druh emocionálneho zážitku prežíva. Napríklad môže kričať, alebo čokoľvek iné. Takže to môžete vidieť na reči tela. Ak ste citliví na energiu, môžete cítiť tieto frekvencie, ktoré z nich vychádzajú. A na inej úrovni dokážete pochopiť, ako sa cítia. Ale tie frekvencie nevidíte. Nemôžete ich vidieť. A dôvod, prečo ich nemôžete vidieť, je ten, že sú mimo nášho ľudského vnímania. Idú do tejto astrálnej dimenzie. Práve tam tieto frekvencie smerujú. A to je miesto, kde sa tieto entity živia hrôzou vychádzajúcou z obete. A takýmto spôsobom sa stáva darom pre bohov, pretože oni sa živia touto hrôzou. A čo sa nasledovne deje, je to, že na, nazvime to ľudskej úrovni, táto frekvencia hrôzy vytvára v tele chemickú zmenu, ktorá uvoľňuje adrenalín do krvi. A satanisti, ktorí sa zúčastňujú rituálu, komunikujú so svojimi bohmi, prinášajú bohom obetu, potom pijú krv, ktorá obsahuje tento adrenalín. Odtiaľ aj pochádzajú aj tieto zmienky o adrenochrome. Pre týchto ľudí je to droga, pretože sú šialení. A tak máte tento, povedzme, dvojitý zážitok, kde astrálni, v úvodzovkách bohovia, ktorí majú plazmovú povahu, absorbujú frekvencie hrôzy
A satanisti, ktorí sú pri rituáli v tejto realite, pijú chemickú reakciu na hrôzu. A o tom to celé je. Stretol som úžasného muža menom Credo Mutwa, ktorý mal už dosť po 90-ke, keď zomrel. Strávil som s ním dlhé hodiny a dni za tie roky v Južnej Afrike. Bol to historik Zulu a vysoký šaman Zulu. A tí majú rovnaké legendy a záznamy o neviditeľných bohoch, aké som našiel po celom svete. Ale povedal mi, že ľudské obete a kanibalizmus bol zavedený do ľudskej spoločnosti pochopiteľne veľmi, veľmi dávno. Týmito entitami, ktoré môžu vstúpiť do toho, čo nazývame viditeľné svetlo, aby ich ľudia mohli vidieť, ale je to veľmi zriedkavé, pretože zjavne chcú zostať skrytí. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste sa s týmto podelili. Je veľmi zaujímavé počuť vás a vašu povedzme logickú cestu a to, ako ste sa vyvíjali skúmaním a prechádzali tým. Dáva to úplný zmysel. A vystáva taká otázka. V dnešnom svete, ako ste spomínali, že je to nejaký druh, povedzme, závislosti, ale v dnešnom svete, ako pred mnohými tisícročiami, sa stále vykonávajú tieto obety. Prečo toto nehumánne konanie existuje a čo podľa vás vedie tých, ktorí sa ho stále zúčastňujú? Je to len závislosť alebo aj niečo iné? Tento globálny kult, ako ho nazývam, je sieť tajných spolkov. Ak by si ľudia mohli predstaviť sieť okolo sveta a každé vlákno v sieti je tajný spolok. A v strede siete máte to, čo nazývam pavúk, čo je táto skrytá neľudská sila. A tá riadi smerovanie ľudskej spoločnosti čoraz väčšej dystópii a kontrole, ktorú v konečnom dôsledku úplne ovládajú tieto entity. A tak vnútorné jadro, tí, ktorí o tom vedia, pretože všetky tieto tajné spolky sú rozčlenené tak, aby len ľudia na vyšších úrovniach vedeli, čo sa deje. Ostatní sú držaní v nevedomosti. Do tejto úrovne postúpite iba vtedy, ak ste považovaní za bezpečného, keď postúpite o stupeň vyššie. Tí, ktorí o tom vedia, doslova uctievajú týchto bohov a predstavujú týchto bohov s tým, že majú na zreteli, akou tieto entity chcú, aby bola ľudská spoločnosť. Takže satanistické rituály sú doslova uctievaním týchto entít. A z rozhovorov s ľuďmi, ktorí sa toho zúčastnili v rôznych častiach sveta, viem, že títo bohatí a slávni satanisti majú z týchto bohov strach. Otrocky im slúžia. A tak ich vidíte na CNN alebo v médiách na celom svete, ako hovoria, že svet musí urobiť toto, musíme urobiť tamto, musíme urobiť hento. A tak slúžia Bohom. Jednak pri satanistickom rituálnom uctievaní a obetovaní a tiež v každodennom živote tým, že manipulujú svet smerom, ktorým sa tieto entity chceli uberať. Už 25 rokov varujem pred kolektívnou mysľou, ktorá bude centrálne diktovaná. Ak si teda predstavíte obrovské množstvo počítačov pripojených k centrálnemu počítaču, a tento centrálny počítač prostredníctvom týchto spojení diktuje, čo majú všetky ostatné počítače robiť, čo majú umiestniť na obrazovku, to všetko je ich cieľom.
A to vidí len málo ľudí, pretože musíte skúmať toľko rôznych tém počas veľmi dlhého obdobia. A ako sa posúvame bližšie a bližšie k ich konečnému cieľu, k tomu, čo chcú, je čoraz zrejmejšie, že práve sa to deje. Áno, ďakujem za vysvetlenie. A je pravda, že sa musíme vzdialiť, aby sme videli celý obraz, ako často hovoríte. To je zaujímavá poznámka, vlastne veľmi zaujímavá poznámka, pretože čo pozorujem je, že aj ľudia na špičke vedy, ktorí si kladú otázky, ako funguje realita, čo robili a čo robia je, že idú z dola nahor. No pozrite sa na nejaký jav. Nech je to čokoľvek, plazma, elektromagnetizmus, čokoľvek. A pokúšajú sa zistiť, ako to do toho zapadá. Potom sa pozrú sem a uvidia toto a pokúsia sa prísť na to, ako to tam zapadá. Ale ak pôjdete z hora nadol, namiesto z dola nahor, uvidíte, že to, v čom žijeme, je gigantický, ďaleko za všetkým, čo vnímame ako počítač. Ale v našom jazyku je to gigantický počítačový systém, ktorý generuje túto simuláciu. A ako náhle si uvedomíte, že je to simulácia a ako to funguje, potom sa jednotlivé časti stanú zrejmými. Ako do seba zapadajú a prečo sú také, aké sú. Napríklad, ak by ste sa pozreli do počítača a nevedeli by ste, že je to počítač, mohli by ste sa pozrieť na čip centrálnej procesorovej jednotky, mohli by ste sa pozrieť na túto základnú dosku a všetky časti základnej dosky, pričom by ste nevideli, že je to základná doska a mohli by ste sa pozrieť na toto a na čokoľvek iné. A snažíte sa pochopiť, ako to funguje. Ale ako náhle si uvedomíte, že je to proste obyčajný počítač, začne vám byť jasné, ako jednotlivé časti zohrávajú v počítači svoju úlohu. A tiež, ako ste povedali, keď poznáte cieľ, môžete pochopiť, ako k nemu ideme. Áno. Viete, keď sa vrátime ku Credovi Mutwa, strávili sme s ním nejaký čas pri rozhovoroch. A on nám povedal tento príbeh, že pred 25 000 rokmi nejakí mimozemšťania, Chitauri, sa zmocnili našej zeme a zotročili ľudí. Prečo si myslíte, že sa im to podarilo? Dekodujeme simuláciu. Dáte do perspektívy veľký obraz a potom malý obraz, ako neľudské entity, ktoré vstupujú do našej reality a manipulujú ňou a potom odchádzajú. Musíte si to dať do reálneho kontextu, ktorý je v porovnaní s celkovým obrazom dosť malý. Jednou z vecí, o ktorých obšírne píšem v knihe Sen, je otázka, čo je to simulácia? Nie je to konštrukcia. Nie je to fyzická konštrukcia. Fyzicky nie je. To je súčasť ilúzie. Je to informačné pole. Ak si ľudia predstavia pole Wi-Fi, v podstate majú dokonalú symboliku. Keby som totiž ľuďom povedal, že napríklad v tejto miestnosti je informačné pole, na ktoré sa môžu napojiť kdekoľvek na svete a vytvoriť na obrazovke počítača realitu, ktorá je globálna, tak keby ľudia nevedeli o počítačoch a Wi-Fi, povedali by, že ste sa zbláznili. To nie je možné. Povedali by, kde je Wi-Fi pole? Nevidím ho. No ale my nevidíme takmer nič. Takže ak ľudia uvažujú o tejto simulácii, Matrixe, ako ju niektorí nazývajú, ako o informačnom poli, a tieto informácie dekodujeme do reality, ktorú zažívame,
alebo si myslíme, že zažívame. Ako to teda robíme? Od 90. rokov minulého storočia hovorím o ľudskom tele ako o biologickom počítači. A s pribúdajúcimi rokmi som čoraz viac chápal aj pri písaní kníh sen, že toto ľudské telo dekoduje Matrix. Preto, keď počujete tieto príbehy o zážitkoch blízkych smrti, keď opúšťajú telo, ich vedomie opúšťa telo, zažívajú úplne inú realitu, než je táto. Prečo? Pretože to, čo ho dekodovalo ako svoje vnímanie sveta, prestalo fungovať a už ho nedekóduje. A tak teraz zažívajú úplne inú realitu. A jedna z vecí, ktorá je pre mňa naozaj zrejmá, je, že táto technologická revolúcia, ktorá sa deje s umelou inteligenciou a komputerizáciou všetkého, technologicky napodobňuje realitu, ktorú zažívame a spôsob, akým ju zažívame. Je to jej technologické napodobňovanie. Ak teda vezmeme Wi-Fi pole a počítač, to, čo ten počítač robí, je, že sa napojí na Wi-Fi pole. Ak by som ľuďom povedal, povedzte mi o internete, povedali by, že sú to videá a grafika a slova na obrazovke počítača. Dobre, áno, je to tak, ale len na obrazovke. Internet v tejto forme existuje iba na obrazovke. Všade inde je to pole žiarenia alebo elektronické obvody. A čo ten počítač robí je, že berie informácie, ktoré má podľa naprogramovania operátorom brať, berie informácie z poľa v podobe Wi-Fi a dáva ich na obrazovku v úplne inej forme. A takýmto spôsobom prežívame túto realitu. A toto je mainstreamová veda. 5 zmyslov sa spája s tým, čo by som nazval simuláciou prostredníctvom frekvencie, vlnového poľa, vlnovej formy. Ak si teda zoberieme uši zachytávajú zvukové vlny, vlnenie, menia ich na elektrické informácie, odovzdávajú ich mozgu a mozog si tieto elektronické informácie dekoduje do zvukov, o ktorých si myslíme, že ich počujeme. Takže s ušami je to jasné a všetkých 5 zmyslov funguje rovnakým spôsobom. Využívajú frekvenčné informácie, premieňajú ich na elektrické informácie, ktoré sa prenášajú do mozgu a potom existujú rôzne časti mozgu, ktoré sa špecializujú na dekodovanie rôznych zmyslov a mozog potom skladá tieto informácie do reality. A je to vlastne holografická digitálna realita, nie fyzická realita. A keď ju dekodujeme a prežívame, zdá sa, že svet je mimo nej. No nie je. Je tu. Ak si predstavíte počítač, kde je internet vzhľadom na počítač? No, nie je tu. Je vo vnútri počítača. Ako sa teraz pozerám, vy ste vo vnútri počítača. Ste dekodovaní vo vnútri počítača a ja vás vidím na obrazovke znútra počítača. Naša realita, spôsob, akým ju prežívame, dekodujeme Matrix vlnového poľa, simulačné pole na elektrickú informáciu a tá sa potom stáva digitálnou holografickou informáciou, ktorú prežívame ako tam vonku. A to je ten celkový obraz, v ktorom sa všetko odohráva. Takže rovnako ako vo filmoch Matrix, ani oni sa do Matrixu nedostali fyzicky. Išli do Matrixu svojou mysľou. Priložili si sondu dozadu na krk a mysľou sa dostali do Matrixu.
A to je v podstate to, čo sa deje. Je to manipulácia mysle, pasca manipulácie vnímania, ktorú zažívame. A filmová séria Matrix, najmä prvý diel, bola nádherným vizuálnym vyjadrením skutočnej reality, ktorú zažívame. A spomeňte si, že postava Morfeusa v jednom momente držala v ruke batériu a povedal, že Matrix je počítačom vytvorený svet snov, navrhnutý tak, aby z človeka urobil jednu z týchto batérií. A to bola taká hlboká pravda v rámci zdanlivo fiktívneho filmu, pretože presne to sa deje. Sme manipulovaní, aby sme vytvárali túto nízkovibračnú energiu, najmä emócie, ktorými sa tieto entity živia. A ak sa opäť pozrieme na symboliku Matrixu, kde máme všetky tie bábätká a stroje získavali energiu z energie, ktorú vydávali tie bábätká, však myslím tým, že nám to dávajú rovno prednosť ako fiktívny film, hoci v skutočnosti nám priamo predkladajú pravdu. Takže len veľmi rýchlo. Tá vec o entitách, ktoré prichádzajú a manipulujú, no to všetko sa tu deje. Keď tieto entity zvonku prichádzajú do našej reality a manipulujú ňou, prichádzajú sem. Prichádzajú do reality, ktorú prežívame, ktorú dekodujeme. A to je úplne iný spôsob nazerania na svet. Napríklad uvažujeme o vzdialenosti. Keď sa pozriete na nočnú oblohu, vidíte zjavne obrovskú vzdialenosť. A ľudia hovoria o miliónoch svetelných rokov, dokonca o miliardách svetelných rokov. V skutočnosti sa však to, na čo sa pozeráte v podobe, akej si myslíte, že sa pozeráte, odohráva tu. Tak kde je tá vzdialenosť? Všetko je to iluzórne. Čas je tiež ilúziou Matrixu. A to, čo to robí kolektívne, je, že úplne ovládne naše vnímanie reality. Takže na ľudskej úrovni môžete mať všetku túto cenzúru, ktorá sa deje. Pretože ak chcete ovládať miliardy ľudí, musíte ich ovládať vnímaním. Nemôžete proste len, no môžete, ak ich napojíte na umelú inteligenciu a tá bude myslieť za nich, ale dovtedy nemôžete miliardy ľudí nútiť, aby niečo robili. Musíte ich primäť, aby sa rozhodli, že to urobia, alebo aby si pomysleli, že nechcem to urobiť, ale radšej to urobím, pretože aké budú dôsledky, ak to neurobím? Musíte manipulovať vnímaním ľudí, aby konali tak, ako to vyhovuje vašim zámerom. A tak získavame svoje vnímanie reality, z ktorého vychádza naše správanie na základe informácií, ktoré dostávame. Môže to byť osobná skúsenosť, môže to byť niečo v správach, niečo na internete. Inými slovami, sú to informácie. A táto cenzúra, čoraz viac hysterická cenzúra, spočíva v kontrole informácií, ktoré dostávame a prostredníctvom ktorých formujeme svoje vnímanie. Naše vnímanie je teda diktované informáciami a z vnímania potom vychádza naše správanie. Ale to, čo som sa snažil v priebehu rokov objasniť, je, že kontrola vnímania je oveľa rozšírenejšia a podrobnejšia, než len táto samotná realita, ktorú prežívame. Samotná podstata toho, čo si myslíme, že sme, to všetko je falošné, aby nás ovládali a ovplyvňovali naše vnímanie reality a tým aj naše správanie. Áno, veľmi pekne vám ďakujem. A môžeme prejsť na inú otázku? Pôvodne ľudia verili, že Boh je matka, žena, veľká matka bohyňa a vôbec nebola v nebi.
S príchodom Čituári došlo k zámene a Boh sa stal mužom, prebývajúcim práve na nebesiach. Bol to ten moment, kedy vznikla mágia a inštitúcia kňazstva. Ako si môžu kňazi udržať moc nad ľuďmi tak dlho? Je to veľmi obmedzená pasca. A za ňou, za tou stenou, za jej frekvenčnými stenami, s ktorými je určená na interakciu, je nekonečná realita, nekonečné možnosti, nekonečný potenciál. A v tých vyšších rozšírených sférach vedomia nie je žiaden muž, žena, negatívne, pozitívne. Je to celok. Akoby bolo všetko spolu. V rámci tejto simulácie vytvorili dualitu. Prečo? Pretože na úrovni, na ktorej zažívame túto simuláciu, je jej základom elektrická a elektromagnetická energia. A elektrina si vyžaduje polaritu. Takže v rámci simulácie je celistvosť, jednota, ktorá existuje vonku, vtiahnutá do základných častí, iluzórnych základných častí. A tak máte muža, ženu, negatívne, pozitívne a podobne. A tak to, čo sa deje v simulácii, nie je vyjadrením toho, čo sa deje za jej hranicami. V skutočnosti je rovnováha medzi nimi to, čo ide mimo hranice simulácie. Ale to oni nechcú. Celistvosť, jednota vás začne znovu spájať s tým tam vonku. A to nechcú. Musia držať ľudí od seba. A práve preto, viete, keď ľudia hovoria, že musíme vzdorovať vláde a musíme bojovať proti vláde, nie, nesmieme. Musíme s ňou prestať spolupracovať. Ak s tým bojujeme, ak tomu vzdorujeme, čo robíme? Vytvárame polaritu s vládou, s úradmi. Oni sa snažia niečo nanútiť, vy sa snažíte vzdorovať. A je to. Máte elektrický obvod, ale ak im neodporujete a nebojujete s nimi, jednoducho nespolupracujete, zrazu sa polarita zmení na tlieskanie jednou rukou, pretože nehráte ich hru. Nie je to o tom, že budem s vami bojovať. Je to o tom, že nebudem robiť to, čo chcete. Nebudem to robiť. A tým prerušíte obvod. A tak sú veľmi. Tento kult a jeho démonickí vládcovia sú veľmi, veľmi šťastní. Keďže to, čo sa teraz deje v Izraeli, je klasika. Uvediem skvelý príklad, aj keď je tragický. Máte izraelský ľud a máte palestínsky ľud však. Teraz by sa mohli spojiť a žiť v harmónii. Mohli by. Je to voľba. To je všetko. Je to voľba. Ale sú zmanipulovaní, aby sa jeden druhého báli a v podstate sa nenávideli. A preto sú tam polarity. Táto časť polarity je polaritou kvôli činom izraelskej vlády, armády a úradov. A obyvatelia Gazy sú v tomto ohľade polaritou kvôli Hamasu. Ale keď si urobíte prieskum, a nezaberie to veľa času, čo sa týka Hamasu, zistíte, že Hamas bol stvorený a financovaný izraelskou vládou. Takže ak sa posuniete o krok vyššie do tieňa izraelskej vlády a o krok vyššie do tieňa Hamasu, máte tie isté ruky, ktoré držia nitky oboch. A prostredníctvom týchto zmanipulovaných polarít máte tieto dve skupiny ľudí, ktoré proti sebe bojujú. Navzájom sa nenávidia a tak ďalej.
A tak sa vytvorí medzi nimi elektrický obvod, ktorý generuje čo? Čo sa generuje v Gaze? Čo sa vygenerovalo v Izraeli za posledný týždeň alebo 2 týždne? Nízkovibračná, emocionálna, mentálna energia. Pre tieto entity je to obed. A je to skvelý príklad toho, ako manipulujú s udalosťami a polaritami, aby generovali energiu, ktorou sa živia. Ďakujem, presne tak. A to je celé o tom, že to, čomu sa bránite, sa len posilňuje. Ale tento problém, reakcia a riešenie sú tiež ľuďom vnúcované. Už roky používam frázu, že čím bojuješ, tým sa stávaš. Áno, A je na to toľko dôkazov. Máte napríklad izraelskú vládu, ktorá tvrdí, že útoky Hamasu boli brutálne, zabíjali deti a podobne. To všetko je pravda. Všetko to bolo strašné však. Dobre. Mohli by sme sa dohadovať o niektorých detailoch a o tom, či sa stalo to alebo ono, ale ako celok je to hrozné. Ale potom bombardovali deti v Gaze. A tak s čím bojujete, tým sa stávate. Pamätám si, že v 70. rokoch minulého storočia bola v Británii krajne pravicová politická skupina s názvom Národný front. A keď organizovali pochody, v tej istej oblasti ako Národný front sa konali pochody tzv. Antinacistickej ligy. Opäť polarita. O niekoľko rokov neskôr som sa rozprával s policajtom, ktorý na to dohliadal. A on mi povedal, vieš, keby nebolo tých transparentov, nerozoznal by si jednu stranu od druhej. S čím bojujete, tým sa stávate. Nie je to o bojovaní, je to o tom prestať spolupracovať. áno, presne tak. A chcel som sa ešte vrátiť k africkým legendám. Viete, Afričania hovoria o tom, že ľudí naučili sa báť. Takže čím väčší strach človek pociťuje, tým ľahšie ho možno ovládať. To je ďalší krok dole do králičej nory, o ktorej píšem v knihe Sen. A to je, čo je to ľudská myseľ? Preto som sa pozrel na rôzne duchovné spôsoby konania, rôzne duchovné prejavy, najmä na východe, ale nielen tam. Taká stará New Age arena, ktorá je akýmsi východom, ktorý sa dostal na západ, má rovnaké princípy. A to je toto. Ak chcete dosiahnuť stav osvietenia, musíte ísť za hranice svojej mysle. Myseľ je prekážkou osvietenia. Moja otázka teda znela, čo je to myseľ? Čo je to za myseľ, ktorú musíte prekonať? A v knihe Ilúzia som dospel k záveru, že ľudská myseľ je umelá inteligencia. Nie je to umelá inteligencia človekom vytvorená. Je to démonicky vytvorená umelá inteligencia v astrálnej sfére, ktorá je oveľa pokročilejšia ako umelá inteligencia, ktorú poznáme aj teraz. Myslíme si, že je pokročilá. Je to doba kamenná v porovnaní s tým, čo je možné v astráli. Pretože umelá inteligencia riadi celú simuláciu. Nie sú to ľudia, ktorí stláčajú tlačidlá. V skutočnosti ju riadi UI. Je to samoriadiaci systém. Takže to naozaj ukazuje, že čím viac otvárate svoje srdce svetu, stávate sa zvedavejšími a otvorenejšími novým informáciám, tým viac ich aj nachádzate však. A nestávate sa živiteľom niekoho, ale v skutočnosti živíte všetkých ostatných svojou, povedzme, energiou okolo seba. Pretože niekedy si niektorí ľudia môžu myslieť, že ste blázon, ale zároveň cítia tú energiu, že ste iní a niekedy sa im naozaj páči byť vedľa vás, pretože ste iní. Niektorí ľudia áno. A niektorí ľudia majú strach z odlišnosti, pretože ich vnímanie, vidíte, toto je zaujímavá oblasť. Viete, máme dve mozgové hemisféry, pravú a ľavú, s mostom corpus callosum, ktorý ich spája. A väčšina ľudstva sa nachádza na ľavej strane mozgu. Dominuje v ňom tá ľavá strana.
A videl som naozaj skvelý rozhovor so psychiatrom McGilchristom, ktorý videl veci nad rámec bežnej psychiatrickej úrovne videnia, kde v podstate nevedia, čo robia, ale on si bol toho oveľa viac vedomý. A zaviedol prvok, ktorý je veľmi dôležitý pre pochopenie ľudského vnímania. A tým prvkom je, že ľavý mozog potrebuje istotu. Je to kľúčový prvok pre pochopenie ľudského správania a toho, prečo ľudia reagujú tak, ako reagujú. A pravý mozog je oveľa viac doma. V skutočnosti miluje neistotu a skúmanie. A istota ho nudí. Chce objavovať. Zatiaľ čo ľavý mozog chce istotu. A toto sa prejavuje. Viete, keď ľudia nasledujú náboženstvá, nasledujú ich prísne, aj keď je v nich veľa nedostatkov. Je v nich pár dobrých vecí, ktoré sa z toho dajú dostať, ale má to obrovské nedostatky. Ale nasledujú ten balík, pretože im dáva istotu. Je to vysvetlenie reality, ktoré im dáva istotu. Ak budem dobrý, Boh sa na mňa bude pekne pozerať. A potom máte vedu, ktorá má byť opakom náboženstva. V skutočnosti je sama sebe svojim vlastným náboženstvom. A to hľadá istotu. To je dôvod, no je to jeden z dôvodov, sú aj iné, ale jeden z dôvodov, prečo sa vedecký mainstream bráni a bráni sa počas celej svojej existencie, bráni sa všetkému, čo prepisuje to, čomu verí. Takže ak sa pozriete na náboženstvo, bráni sa všetkému, čo spochybňuje to, čo tvrdí. Pretože to, čo spochybňujete, je pocit istoty, ktorý chce ľavá strana mozgu. A máte istotu hlavného vedeckého prúdu. Máte všetkých ostatných vedcov, ktorí hľadajú, ako sa veci majú. A nie sú ovládaní túžbou po istote. A mainstreamová veda sa im bráni. Bude ich démonizovať. Odstaví ich a marginalizuje, pretože spochybňujú ich istotu. A ak sa pozriete na veľké vedecké objavy, ktoré nás posunuli vopred, vedecký mainstream musel byť vždy dokopaný s krikom do bodu, keď už boli také zdrvujúce dôkazy, že sa im nedokázali vzoprieť. A práve teraz čítam túto knihu, vlastne som ju práve dočítal, ktorá sa zaoberá rôznymi vedcami, ktorí objavili určité veci. A vždy prešli týmto procesom. Boli marginalizovaní a demonizovaní a často sa ukázalo, že mali pravdu až dlho po smrti, zatiaľ čo počas života sa im hlavný vedecký prúd posmieval a potom sa ukázalo, že mali pravdu. Áno, je to skutočne tak. A naša posledná otázka znie, čo vás motivuje pokračovať vo výskume a prinášať ľuďom pravdu, ktorú ste objavili a ktorú ešte budete objavovať? Áno, budem pokračovať ďalej. Teda práve vyšla moja nová kniha Ilúzia a už začínam tvoriť ďalšiu. Pretože, viete, je to zaujímavý moment. V priebehu rokov ma poháňalo niečo, čo sa pripisuje Sokratesovi, starogréckému filozofovi, a to, že vedieť znamená vedieť, že nič neviete. To je práve poznanie. Keď sa vrátite k tomu, čo som povedal predtým, o tom zlomku 0,005% vesmíru, o ktorom tvrdí mainstreamová veda, že ho môžeme vidieť,
Všetko, čo sa v ňom nachádza, je všetko, čo môžeme vidieť. Potom je zrejmé, že existuje jedna vec, ktorú nemožno spochybniť. A to je, že nech už vieme, alebo si myslíme, že vieme čokoľvek. Vždy je toho viac, čo môžeme vedieť. Musí byť. Máte nekonečno, ale práve v ňom sa skrývajú odpovede. A to je to, čo sledujem a za tým idem. Pretože ja viem, že čokoľvek si myslím, že viem, že vždy je toho viac, čo treba vedieť. Veľmi pekne vám ďakujem. Ešte raz ďakujem, že ste prijali toto pozvanie a podelili ste sa o svoju múdrosť. Bolo mi naozaj potešením. Ďakujem. Bolo skvelé s vami hovoriť. Majte sa. Ešte raz ďakujem, David. Dovidenia.